Ahoj, tak som tu na našom budúcom rodovom statku v priestore lásky. Toto bude naše údolie mieru a chcela som vám nahrať video, keďže tento mesiac je podľa systému mesiacom lásky, mesiac zamilovaných, keďže prichádza Valentín. A tak som chcela zazdieľať moju myšlienku, že lásku môžeme pociťovať voči tomu druhému človeku len pokiaľ máme naplnenú nádrž, keď sme zamilovaní sami do seba a do svojho života. Musíme milovať náš život, to, čo žijeme, aby sme mohli rozdávať lásku všetkému živému okolo nás. Aj rastlinkám, aj zvieratkám, aj ľuďom, aj našej rodine a každému celému stvoreniu vesmíru, slniečku. A práve muchotrávka mne pomáha v tom, aby som milovala viac seba, keďže mi v detstve, ako mnoho ľuďom, bola tá sebaláska celkom akože zašlapaná. A tým, že nás naši rodičia nedokázali milovať bezpodmienečne, tak sme stratili vlastne túto schopnosť a nachádzame ju teraz v dospelosti a ide nám to super, všetkým nám to ide dobre. Pretože ten, kto už hľadá, tak ten nájde. Takže muchotrávka v tej malinkej dozičke, vlastne 1 gram, 1,5 gramu, tak môže dodať ten pocit lásky a znovu objavenie toho, čo v sebe máme už od počiatku, od začiatku to máme v sebe. No ale zabudli sme, pretože sme museli sa prispôsobiť podmienkam, ktoré sme mali v detstve. A to všetká úcta rodičom mojim a našim, lebo nám dali všetko to najlepšie, čo len mohli. A chcela som povedať, áno, že v tej prítomnosti nájsť znovu v sebe tú lásku a nebyť v tom rýchlom živote, trošku spomaliť. To nám všetko dáva kráľovná Amanita. Aby sme prestali myslieť a posudzovať. Veľakrát naša myseľ veľmi pracuje, posudzuje, premýšľa, rieši. Ja chápem, že máme rôzne veci v živote, ktoré musíme poriešiť. Ale niekedy je dobre si od toho odpočnúť, lebo prílišné premýšľanie nám tiež moc neprospieva. A potom s tou čistou mysľou znovu ísť na tie výzvy a na tie otázky, ktoré potrebuje jedinec poriešiť. A bude tá myseľ čistšia a viac nápojená na tú vesmírnu múdrosť a tie odpovede potom prídu mnohem ľahšie a jednoduchšie a povieme si, wow, že super, tak jednoduché to je. Áno, hovorme si to vždycky, je to jednoduché. Nie, keď si budeme hovoriť, že je niečo zložité a ťažké, tak to také aj bude. Všetko je jednoduché, všetko mi prichádza jednoducho do života, čo si prajem a obklopujem na najväčšia hojnosť, aká len existuje vo vesmíru. A ja som zdrojom všetkej tej energie, ktorá zo mňa sa dostáva na povrch. Milujme sa, zamilujme sa znovu do seba, pozrime sa do zrkadla a povedzme si, ahoj, milujem ťa nadovšetko. Si tá najkrásnejšia bytosť, ktorú len poznám. A skrz toto liečenie, že vyliečíme v sebe tú nelásku k sebe, tak začneme objavovať také neznáme pre nás pocity, ako je zamilovanosť v inej podobe, tá bezpodmienečná, nie podmienená, a zamilovanosť do prírody, zamilovanosť do rastliniek, do travičky, do pôdy, do oblákov, do slniečka. Do všetkého okolo nás. Pretože láska je najdôležitejšia v celom stvorení.
pretože láska lieči a skrz to, že vyliečíme v sebe kúsok, tak tým pomôžeme celému vesmíru, dodáme energiu, že áno, zvládol som to. A ten ďalší človek to zvládne ľahšie. A tak toto ide a práve tým vstúpa to kolektívne vedomie, že sa posúvame my ako jedinci. Takto si navzájom pomáhame, pretože sme všetci spolu prepojení. Moja dnešná dávka muchotrávky boli, myslím, že tie 2,5 gramu a cítim sa úplne v pohodičke, v prítomnosti a naladená na tie vyššie vibrácie a v pochopení a pripomínam si, že sa milujem, pretože niekedy na to zabudnem, ako mnoho z nás na to zabudáme v tej rýchlosti, pretože systém vytvára také okolnosti pre nás, aby sme museli niekam rýchlo ísť, ideme na termín, ideme sem, ideme tam, ideme do práce a to ja do práce ani nechodím. A to všetká úcta všetkým, ktorí chodia do práce a snažia sa z toho ísť von, pretože práca je otroctvo. Na budúce vám zazdielam jeden veľmi krásny príbeh práve o otroctve z knižiek Zvonici Cedry od Vladimíra Megreho. Prečítam vám to, pretože naozaj tam mi to úplne docvaklo, že žijeme ľudia ako otroci a chceme z toho von postaviť sa a systém sa pekne zrúti a my budeme šťastní. Aj vďaka tomu, že v sebe máme vlastne ten zdroj energie a práve tá muchotrávka nám môže pomôcť viac sa naladiť a pochopiť všetko, čo práve v živote riešime. Tak vás moc zdravím, milujte sa a milujte svoj život.